Počúvate podcast Trnavského rádia. 5 dobrých správ, ktoré ste možno nezachytili, vám prináša inscenácia plná dobrých správ. Dobré správy v réžii Jana Luterána. Týždeň sa s týždňom spojil a opäť sme sa tu stretli v zložení Nika Húsková a Sara Strápoňová za mikrofónmi a s takou milou povinnosťou, a to povedať vám o 5 dobrých správach, ktoré sa tento týždeň v našom kraji udiali. Tak Sára, chceš ísť rovno na prvú? No môžem, ja od mikrofónu pozdravujem a teda môžem ísť na prvú správu. Galanta má nové zariadenia sociálnych služieb. Jedno bude slúžiť deťom s poruchou autistického spektra. Budova sa nachádza na Bratislavskej ulici. Viac o špecializovanom zariadení pre deti povedala riaditeľka Centra sociálnych služieb Pomoc bez bariér Galanta Veronika Fazekas. Budeme tam ponúkať sociálne služby na pomoc a podporu nielen samotných tých detičiek, na ich rozvoj, socializáciu, integráciu, rozvoj komunikačných schopností a začleňovania do spoločnosti, ale aj pomoc tým rodinám. V meste pribudlo tiež nové zariadenie podporovaného bývania, kde klienti získajú podporu pri každodenných činnostiach. V areáli tohto zariadenia by mal v roku 2027 vzniknúť aj sociálny podnik. Nachádzať sa bude v plánovanej novostavbe, zamestnávať má 5 až 8 zdravotne ťažko postihnutých ľudí. Cieľom je rozvoj ich schopností a potenciálu. Tak toto sú naozaj dobré správy a všetky takéto činnosti, ktoré pomáhajú tým možno trochu znevýhodneným oproti nám sú myslím, že skvelé správy. Je to veľmi krásne, áno. No a ja by som sa teraz presunula do Serede, ktorá postupne skrašľuje mesto. Začali tam totiž s výstavbou kvetinového záhonu, vznikne na námestí Republiky a do tohto priestoru má priniesť viac zelene, farieb a aj estetiky. Záhon pomôže zadržiavať vodu, ochladzovať okolie a takisto podporí mestskú biodiverzitu. Radnica zároveň zjednotila farbu zábradlí v meste. Červeno-biele zábradlia nahradila neutrálna sivá, ktorá ladí s ostatným mestským mobiliárom. Okrem toho sme sa ale tento týždeň dozvedeli, aké investície plánuje Sereď v budúcom roku. A najviac peňazí pôjde práve do opráv ciest a chodníkov, výstavby cyklotrás a rekonštrukcie futbalového štadióna. No a pri týchto stavebných prácach sa ešte zdržíme, pretože hvezdáreň v Hlohovci sa zmení na nepoznanie. Premeniť ju plánujú na moderné centrum spájajúce vedu, kultúru a vzdelanie. Stavebné práce by sa mali rozbehnúť už v polovici novembra. Rozsiahla dostavba a obnova technicky zastaraných priestorov prinesie zvýšenie kapacity a zabezpečenie bezbariérovosti. Pokračuje župan Jozef Vyskupič. Hvezdáreň a planetárium v Hlohovci patrí k najvýznamnejším vedeckým, kultúrno a aj osvetovým inštitúciám, ktoré v Trnavskom kraji máme. Je miestom, kde sa kultúra prepája s vedou aj so vzdelávaním. Preto sme sa rozhodli, že ju potrebujeme významne rozšíriť a najmä zveladiť. A mimoriadnu radosť, že sme úspeli s prvou žiadosťou a získali sme na túto investíciu eurofondy. Počíta sa s výstavbou nového návštevníckeho centra s oddychovou zónou a oceľovo-skleneným mostikom. Ten prepojí jednotlivé objekty. Súčasťou bude aj modernizácia vstupných hál, spoločenských a výstavných priestorov či vznik pavilónu vedy. Cieľom je dostať hvezdáreň medzi európsku špičku. Tak sa na tie hviezdy bude pozerať o čosi krajšie z tejto hvezdárne. No ja som ako malá až tak o tento vesmír nestála, nezaujímala sa o to, ale toto ma možno presvedčilo. Ale mnohé deti naopak o ten vesmír majú záujem, takže je to skvelé miesto, myslím, v našom kraji, kde sa aj s deťmi človek môže vybrať. No a bude sa môcť vybrať napríklad do Súdomnežíc, pretože Skaly sú a Súdomnežice by mohla spojiť cyklotrasa. Vybudovať ju plánuje Skalická radnica a vzniknúť by mala popri ceste 3. triedy, ktorá povedie až do českých Súdomnežíc. V lokalite nie sú doteraz žiadne cyklotrasy, cieľom je zabezpečiť lepšiu orientáciu pre cyklistov a zlepšenie cezhraničného spojenia. Cyklotrasa bude podľa radnice významným prínosom pre spojenie týchto dvoch miest a vytvorí bezpečnú trasu. No a my sa blížime k koncu a takémuto koncu možno zabránili aj železniční policajti zo Záhoria, pretože tí práve zabránili tragédii. Zachránili život mužovi, ktorý mal náhle zdravotné ťažkosti. Policajti z Kútov boli v správnom čase na správnom mieste. Hliadka išla od čerpacej stanice v meste Šaštín stráže späť na útvar v meste Kúty. Na hlavnej ceste si policajti všimli ležať neznámu osobu. Okamžite preto služobné vozidlo zastavili a išli ju skontrolovať. Zistili, že muž má pravdepodobne
zdravotné problémy a tak mu hneď poskytli predlekársku prvú pomoc a uložili ho do stabilizovanej polohy. Privolali záchranárov, ktorí si 57-ročného muža prevzali do svojej starostlivosti. Policajti tak svojou rýchlou a profesionálnou reakciou zabránili možnému stretu muža s motorovým vozidlom, keďže sa nachádzal priamo na frekventovanej ceste. Toto je presne taký dôkaz, že by sme mali byť všímaví k svojmu okoliu a pripravení či už pomôcť, alebo naozaj sa len o to svoje okolie zaujímať, pretože aj takáto na prvý pohľad možno nie je úplne sympatická vec, že vidíme niekoho ležať na zemi, môže naozaj byť život ohrozujúca a mali by sme byť ochotní pomôcť. Presne tak a my sa môžeme stať súčasťou toho dobra, pomáhať a možno byť súčasťou aj ďalších 5 dobrých správ. Áno, práve tých 5 dobrých správ, tak to je to, na čo sa v Trnavskom zameriavame a mierime, aby sa hovorilo naozaj o tom dobrom, čo sa deje v našom kraji a myslím, že by sme mali hovoriť o tom, čo sa deje dobre v celom svete. Tak ďakujeme za vypočutie a prajeme ešte príjemný zvyšok dňa. Pozdravujeme kdekoľvek a kedykoľvek nás práve počúvate. Dobrých správ nikdy nie je dosť. Príďte si poďalšie do divadla Jána Palárika v Trnave. Dobré správy v réžii Jána Luterána. Počúvali ste podcast Trnavského rádia. trnavskeradio.sk